Tým ľuďom, čo to chcú vyskúšať v 13. sérii, by som odkázal, aby sa nevzdávali. To je hlavne tam sa nevzdať. Nevzdať jak hry, ale nevzdať sa toho cieľa, že ísť za tou, kvázi, no, za tou výhrou, že preto, prečo tam šli, nech idú za tým. Pre všetkých vás, ktorí sa chystáte na farmu alebo si to chcete zažiť a chcete to tam udržať čo najdlhšie, určite buďte sami sebou, lebo tam veľmi rýchlo ľudia zistia, ak klamete alebo nie ste úprimní. A možno niekedy je lepšie byť ticho, ako vyjadriť svoj názor, lebo ak nič nepoviete, tak nemajú proti vám čo použiť. Ak niečo vyslovíte, čo ste asi tak nemysleli ani tak vážne, tak je to veľmi ľahko zneužiteľné proti vám. Všetkým novým farmárom by som chcel odkázať, že farma je naozaj miesto, na ktorom nájdete sami seba, pokiaľ tomu dáte šancu. Dokážete sa naučiť vychádzať s ľuďmi, pokiaľ tomu dáte šancu, pokiaľ budete vytrvali a ochotní. A zistíte neskôr v živote, že vám tá farma dala oveľa viac, ako ste si kedy mohli želať, alebo že ste vôbec mohli dúfať. Takže určite sa oplatí navštíviť. Novým farmárom by som odkázal, že vlastne nech hrajú sami za seba, nech sa správajú tak, jak sa správajú aj v bežnom živote a tie intrigy, čo sa tam vlastne robia, nech to vlastne hodia za hlavou, lebo ich to vlastne potopí.